Motívom nočného behu v Oravskej lesnej bolo nielen športové nadšenie, ale aj pomoc ľuďom v núdzi. Charitatívne podujatie s názvom Aluko Night Run pripravili štvrtýkrát. O tom, že akcia sa teší obľúbe, svedčí aj zvyšujúci sa počet účastníkov. Kým na prvý ročník zavítalo 55 športovcov, tento rok to bolo 1000 bežcov nielen z Oravy, ale aj ďalších kútov Slovenska. Organizátormi boli mladí aktivisti z obce Anton Katrenčík a Štefan Tisoň, ktorých podporili aj mnohí sponzori a dobrovoľníci. Generálnym partnerom podujatia bola firma Aluko SRO. Našim cieľom je hlavne pomáhať ľuďom, pomáhať rodinám, ktorí tú pomoc potrebujú. Keď sme mali pred 4 mesiacmi nejakú tú schôdzu, tak ľudia nám neverili, že tu môžeme dotiahnuť nejakých 1000 ľudí. Ale my máme vždy nejaký cieľ a chceme tu dotiahnuť tých ľudí. Vždy sme mali cieľ 800 predtým, tak prišlo 800, tento rok sme mali 1000, takže máme tu tých 1000 ľudí. Je to náš tretí ročník, čo sa spolu podieľame na organizovaní tohto podujatia ako hlavný partner. A je to pre nás srdcová záležitosť, pretože veľa z nás športuje vo firme a hlavne celý výťažok z tohto behu putuje rodinám hmotnej núdzi. Beh pre viaceré kategórie odštartovali v podvečerných hodinách. Trasa viedla cez obec a mala dĺžku 6 kilometrov. Je tu super atmosféra, sú tu bežci, všetci sa tu bavia, ale musím povedať, že není to len o tom, že prišli sme si tu zabehať, zabaviť sa, najesť sa, ale je tu tá atmosféra aj to dobro v tom, že pomáhame druhým a to, čo sme dostali, vlastne dávame ďalej. Takže pre tie rodiny, ktoré to potrebujú. Bolo to výborné, je tu úžasná atmosféra a určite každému odporúčam, aby tu prišiel. Musím povedať, že sa veľmi teším, že je v našej obci takáto akcia, ktorá spája ľudí a vedie ich k športu všetkých. Teším sa z každej takéto akcie, pri ktorej si môžu mladí alebo ľudia zašportovať a popri tom aj pomôcť. Tí najrýchlejší bežci boli odmenení cenami a na každého účastníka, ktorý prešiel cieľovú pásku, čakala pamätná medaila. Absolútnym víťazom sa stal Martin Rusina z Námestova s časom 18 minút a 45 sekúnd. Tento rok bol zase fantastický, lebo 1000 ľudí na preteku, na Oravskom preteku je naozaj veľa. Toto tu je skvelo zorganizované, proste má to neskutočné grády, aj dobrý pocit, že tu nie sú len takí športovci, ale aj dedinčania, proste je to úžasné. Takže ja som veľmi rád, že som tu zase prišiel. Je to môj domov, takže som rád, že som tu.